Baví ťa scrollovať sociálne siete, či už Instagram, TikTok, YouTube a sledovať zaujímavý content? Mňa to baví tiež. Volám sa Jakub, som fotograf a začínajúci kameraman. Chcel by som ti ukázať všetko, čo je za tými peknými fotkami a videami na sociálnych sieťach. Či už je to tvorba scény, práca so svetlom. Rád by som ti ukázal aj moju techniku. Či už to je môj prvý foťák, na ktorý som začínal, s prvým objektívom, poprípade tento nový foťák, s ktorým reálne teraz robím všetku svoju prácu. Či už sú to fotky, videá, je to fakt univerzálny stroj, ktorým dokážem urobiť čokoľvek. Jasné, že by som ti chcel ukázať aj postprodukciu, spracovanie fotiek, úpravu videa, možno ako ja celkovo tvorím nejaký ten content na sociálne siete, či už moje, alebo pre klientov, ktorých pracujem. Časom by som chcel natočiť aj nejaký ten vlog, kde ti ukážem, ako fungujem celý deň. Či už to bude presne od rána, celkovo ako chystám techniku na fotenia, ako chystám techniku na natáčania, čo všetko je potrebné zobrať so sebou, na čo všetko treba myslieť, čo netreba zabudnúť, na čo koľkokrát aj sám zabudnem a potom sa preto musím vracať. Budem rád určite aj za každý like, komentár, poprípade mi môžeš dať zaujímavé tipy na rôzne videá, ktoré by som mohol vytvoriť, ktoré by ťa možno zaujímali. Sleduj moju cestu a čau.